a ničím nerušený sobotný večer, milí cigaroví priatelia. Vítajte u ďalšej v poradí už 242. cigarovej recenzie. A dneska si vyskúšame hneď dve novinky. Tešíte sa? Ja áno. Capitol Jack Robusto. Novinka vo formáte Robusto, aj keď trošilinku kratšom Robusto, výrobca udáva dĺžku 120 mm, nameral som 123, takže dostaneme niečo gratis. Priemer necelých 21 mm, čiže v reči cigarových čísel 4 a 7 8 x 52. Náplň viazací krycí list. Všetko je to Nicaragua, takže dneska máme nicaragujské puros. Nicaragujské puros o síle medium, čiže trojka, a veľmi priaznivej cene, 11,54 nie je nejaká vysoká pálka za cigaru. Samozrejme nie je to ani low budget cigara, tam máme iných zase odborníkov. Ale takým cigaram sme sa už v priebehu tohto kanála venovali pomerne dosť, čiže v budúcnosti sa budem snažiť skôr orientovať na tie novinky a nejakú strednú cenovú triedu. Hodnotenie Cigar Aficionado zatiaľ bohužiaľ nemáme. Svoje hodnotenie CR1 bez ohľadu na cenu, CR2 s prihliadnutím na cenu, ako aj čas fajčenia si tam dopíšem. Po dofajčení vy toto hodnotenie uvidíte ako vždy dole v popise videa. Poznámky nemáme, akurát máme našu klasickú poznámku. Ak by ste túto cigaru objednávali na e-shope Doutniky.es, link na cigaru nájdete v popise videa. Nezabudnite v košíku použiť kód CR Dárek, dostanete k vašej objednávke hodnotný darček. No, poďme sa mrknúť na ten Capitol. Takže takto vyzerá prstienok Capitol. Krásny, hladučký, svetlý krycí list, ako tá cigarka vyzerá veľmi, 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 by som povedal tak, že skoro až prémiovo. Pigtail tu máme, prasačí chvostík na čepičce. Nicaragua Premium. Takže prémiová cigara z Nicaraguy za 11 eur, no som veľmi, veľmi zvedavý. Mali ste už Capitol, alebo je to aj pre vás novinka? Ja som teda ešte nemal a som na ňu veľmi zvedavý. Netuším, aký bude poťah, ale risknem to a cvaknem to rovno katrom. Aj keď teda na prvý cvak som akurát tak odstrihol prasečí chvost, ale na druhý sa to už snáď podarí. No, uvidíme. Ak ste už túto cigárku mali, budem veľmi rád, ak mi napíšete do komentára, aké boli vaše dojmy z nej, ako vám chutila, nechutila a či by ste ju odporúčali aj iným fajčiarom. Stopky bežia. Skúsim si zatipovať čas. Čiže je to Robusto, aj keď také, no trošilinku kratšie Robusto, zo pár milimetrov mu chýba. K tej plnej dĺžke 127 mm je klasické 5-palcové Robusto. Ale ani tých 123 nie je nejako málo. Takže si zatipujem, že 65 minút, dajme tomu. Uvidíme. No, vyskúšame poťah. Poťah je v pohode. Poťah je v pohode. Ešte by som možno povedal, len si to overím,
Nie. Chcel som povedať, že mohol by byť o 2,6% tuchší, ale nie, nie, je úplne tip-top. Poťah je úplne skvelý. No a nezvyčajne dneska začneme aj druhou novinkou. A tou je toto. Dám si jeden rumík. Je to novinka od Republiky Božkov Solera Systema. Dominikánsky rum. Elegantní propojení stažených rumú z Dominikánskej republiky. A aj keď mi teda klasická republika nejako extrémne nechutí, a je to taký low cost základ pitíčko, hej, lebo napríklad ten úplne akože rum nepijem, ale toto som ešte nepil a teoreticky by to mohlo byť fajn. Aspoň teda očakávam, že to bude lepšie než klasický Božkov. Takže s dovolením ho otvorím a už takto hneď v prvej časti si s vami štrngnem s jedným poháričkom. Vo vôni je taký jemný, nasládly a nie je kopavý ten alkohol, čo je teda pre mňa príjemné prekvapenie. Potiahnem si z cigárky. Tak na zdravie. Vôňa je fajn. Ale toto, že vôbec není zlé. No nič. Vyjadrím sa k tomu v prvej tretinke. A few moments later. Vítajte v prvej tretinke. Cigárky Capitol Jack Robusto. Horenie absolútne rovnomerné. Není to, že úplne podľa pravítka, nejaký milimetrík nám tam možno jedna strana prehorieva viacej, ale myslím, že je na tú cenu úplne, úplne super. Tá konštrukčná stránka cigary nemá zatiaľ chybu. Poťah je skvelý, ani voľný, ani tuhý, cvaknuté katrom. Poťah je turbo mega super. Takýto poťah mám rád. Kladie jemný odpor, ale nenúti vás s tou cigarou bojovať a dvoj, troj, štvor poťahmi ju rozťahovať. Produkcia dymu nadpriemerná. Je to jedna z tých dymovníc, takže dymí tá cigárka skvelé. No a čo je možno najpodstatnejšie, ak je v poriadku konštrukčná stránka, tak potom samozrejme chuť. A tá chuť mňa osobne príjemne prekvapila. Je jemná, nasládla, krémová, trošku nugátová, trošku zemitosti, veľmi taká smooth, ako ja veľmi rád hovorievam, že je krémová, nekopáva, príjemná. Ten nikotín troječka úplne podpisujem. Nie je ani silné, ale zase nie je to ani typická nejaká Dominika ľahučka. Toto je klasický nikaragujský troječka, medium, sila, môže byť. Podpisujem všetkými desiatimi. Ako vždy, alebo takmer ako vždy, nám vo vstupe padol popol. No, čo sa dá robiť? Držal pekne, ale padol. Pozrieme sa na čas. A čas je takýto. 22 minút. A dáme si republiku. A republika je to takáto. No, ukážem. K tej republike 12 eur. Nie je vysoká suma, ale pozor, treba brať do úvahy, že je to len pol litrovečka. Počkajte, ja vám to hneď ukážem. Tu máme Die Klassische Republiku a tu máme túto prťavú republiku, systém Solera.
Klasická je ešte zavretá a ešte ostane zavretá, ale systém Solera som si dnes otvoril a na podiv je to opäť príjemné prekvapenie. Možno si spomínate na minulotýžňovú recenziu, kde som mal Vegafinu limitovanú edíciu Rok zajaca, či králika, či kejfrasa a 20-ročný diktátor. A mal som veľké očakávania, ktoré sa bohužiaľ nenaplnili. A dnes som očakávania žiadne nemal, pretože i rum je z toho lacnejšieho súdka, i cigara nie je nejaká drahá. Čiže nebol som nejak nastavený na nejaký mega chuťový zážitok, ale musím povedať, že jak cigara, tak tento rumík, systém Solera od Božkova, ma príjemne prekvapili. Nehovorím, že je to nejaké chuťové porno, alebo že od toho máte neviem čo čakať, ale za tú cenu... Obidve sú to vlastne cenová relácia do 12 eur, aj rum, aj cigara. Čiže 24 eur si odložte a dajte si jednu cigaru a vypite pol litra rumu. Nie, na zdravie. Rum je hladký, krémový, nekopavý, nebije vás tam do nosa a do chuti tá alkoholová pachuť ako u niektorých rumov. Vôbec nie je kopavý, je taký jemný. Čiže za mňa dneska aj cigára, aj rumík zatiaľ úplne v pohode. Much later. Vitajte v polovičke. Capitol Jack Robusto. Stúpol nám trošku nikotín. Tá cigara je jemne kopavejšia, ale ozaj len jemne, není to nič tragické. Ale v tejto polovičke je taká aj výraznejšia, plnšia chuť, podporená vyššou nikotínovou dávkou. Čiže teraz by som ju dal, nehovorím, že výrazne stúpol nikotín, ale najmä tomu 3,5, no, aby som to rovno nehrotil na 4. Horenie, akože no, úplne dokonale tiež už nie je, ale zatiaľ som necítil potrebu ho nejako korigovať plameňom, takže ho hodnotím ako veľmi dobré. Ani pri retrohalingu nie je tá cigara kopavá a vyrušujúca a korenistá. Jedna z tých takých smooth krémových, aj keď nie ako typicky krémových dominikánskych ľahkých cigár, toto je o level vyššie, ale rozhodne je tá chuť jemná a príjemná. Nie je vyrušujúca, mňa veľmi príjemne tá cigárka prekvapila, akože fakt som od nej nečakal nič extra. Nehovorím, že je tam priehršeľ chuti, to nie, ale je to smotanové, je to krémové, je to nugatové, je to trošku zemité, trošku oriešky zacítite, akože na tú cenu ako fakt pohodička cigárka. A na tú cenu je pohodička aj tento rumík. Ja viem, že veľa pravých rumárov ohrnie nos už z princípu, že Božkov, tá cošiše s koňom zražil. Ale ja vám teda poviem, že tento Božkov a tento Božkov je za mňa diametrálny rozdiel. Toto sa piť dá, tamto, ako tak tiež sa dá piť, no však čo by nie, ale na tomto si dovolím povedať, že si aj pochutíte. Tamto je, keď si chcete vypiť, že trošku obalamutiť hlavu, to dajme tomu. Na zdravie. Vôbec nie je presladený, teda na môj vkus. Nie je to žiadne lepidlo a je fakt taký jemný, bez kopavosti, bez nejakej vyrušujúcej liehovej zložky. Takže toľko k polovičke cigary. Pozrieme sa na čas.
Ja ho netuším, ale už ho tuším. 44 minút a sme v polke. Takže uvidíme, na aký výsledný čas sa dostanem. 3 days later. Sme na konci, milí priatelia. Horenie, v pohode, žiadne korekcie nebolo treba. Akože úplne podľa pravítka nie je, ale myslím, že keď to netreba riešiť dopaľovaním, tak je to vždy v poriadku. Drobné výkyvy môžu byť. Produkcia dymu nadpriemerná. Dymí tá cigara divoko. Divoko dymí. Poťah po celý čas úplne tip-top. Zastrihol som to katrom. Tá cigara nemá ani voľný, ani tuhý poťah. Teda na môj vkus. Hej, váš osobný môže byť možno trošku odlišný, čiže môžete si to najprv vycvaknúť cigar pančom a skúsiť a potom po prípade zastrihnúť katrom, ak by to bol problém. Ja som to dneska riskol, strihol som rovno katrom a nevypomstilo sa mi to. Čo sa týka chute, veľmi príjemná krémová cigara, jemný chuti, žiadna korenistá kopavosť, ani pri retrohalingu, ani pri klasickom poťahu. Čiže ak nemáte radi veľmi korenené cigary, napríklad ako ja, aj keď občas si ich teda rád dám, ale nevyhľadávam ich, tak toto by mohla byť cigarka pre vás. Mohla by to byť cigarka aj pre začiatočníka, keďže tá sila nikotínu zhruba v polke cigary sa mi tak zdalo, že trošku stúpla, ale teraz sa opäť ukľudnila a ten nikotín na tú troječku aj zodpovedá. Niekedy, ak nemáte nejaké prehnané očakávania, tak vás dokáže cigára príjemne prekvapiť. Pravda, pravda. A toto je konkrétne aj tento prípad. Nehovorím, že je to najlepšia cigára, akú som kedy mal, to rozhodne nie, ale za tú cenu myslím si osobne, že je to veľmi, veľmi príjemné pofajčeníčko a treba to vyskúšať, či vám tá cigara sadne. No, a čo je za mňa teda ďalšie dnešné prekvapenie? Je Republika System Solera. Tiež som neočakával viac menej nič od toho rumíku, ale za 12 eur, áno, je to len pol litrovka, nie je to sedmička, ale za 12 eur je to príjemné, jemné dominikánske pitíčko. Praví fajnšmekri ma možno opravia a doplnia do komentároch oveľa lepšie rumy, ale pozor, v cenovej hladine 12 eur, takže príjemné doplňanie vám prajem. Na zdravie, priatelia. Dobre, zatvárame. Toľko som si dneska dal. K cigárke akurát 4 poháriky. Myslím, že to tak stačí. Dám si ešte posledný poťah. Toto už je koniec. Aj keď dalo by sa to ešte fajčiť, ale ja som si pošmákol dosť a nemusím čakať, kým to zhorkne a zmekne. Odložím cigárku, zastavím stopky, 70 minút. Takže môj tip na 65 minút bol pomerne blízko. Prajem vám krásny sobotňajší večer, ak to teda sledujete v premiére. Budem sa na vás opäť tešiť na budúce. Užívajte si život a dajte si občas dobrú cigaru a dobrý rumík. Dovidenia, priatelia.